Vedľa. Čo tam budeš robiť? Násilným dám zo spokoj. A s kým si bol chlastať? Uj, to je alkohol. A čo tie Ukrajinky, aké boli? Bohuž. Žiadne neboli. Bobek, tú kolu nám tu nechaj. Ne. Tak si aspoň nalej len a nechaj nám ju. A s kým si bol? S Milankom? Či so sekretárkou svojou bývalou? Bobo. S jakým? S tým z tvojej hlavy? S tým druhým? Marek, poď sem. Je tu veľa kamarádov mojich a alkoholu. Šup, šup. Nič nechlastáš. Jaké boli Ukrajinky? Jari. A kde ste boli v Minskej? Kde sme boli? To nič nezobrazuje. Marek. A malú môžeš podviesť, či nie? Nie. Iba s Ukrajinkou. A bolo tu tomu tu? Nie. Pusinka? Kurva. Koľko je hodín? Vám ti nepadalo. Len tak. No, normálne, alebo flejt. Kochot, ja som sa rozopila. Jem. Poďme si vypiť, páni. Navrhujem, poďme si vypiť. Poďme spať. Hej. Konečne je kvalitný alkohol dneska večer. Som pil všetky sračky do piče. Šampanský. Nič pre mňa. Hruškovica. Marek! Spí. Jakú sme to pili, tú maďarskú hruškovicu? Vilmoš. Vilmoš. Hodne veľa Vilmoš sme vypili. Fuj, aj. Čo? Nejdem, musím. Tu mám kamarátka. Keď ideš domov? Až prvú zajtra. Dobrý alkohol, páni, dobrý alkohol. Nechám vás, kurva, musím. Brzdička, bum. Bobek, polož to tam. Johan, ty si taký krásny, že... Koko, tebe si ešte na chvíľu láhne. Nie, prosím ťa. Prestaň, ty si kumár na tejto posteli, keď si ty ojel, že... To mi je jasné, ale... Jau! Ty vole. To mám druhú tetanovku. Jaj. Ne, prestaň, bo už.
Chod spať, na svoju. Nie. No, ja chcem šúkať. Hej, tak ale si mal ísť dobre stopám. Ale kokota nechcem. Tak si mal dať tie Ukrajinky dole. Pochodu krajinky špatné, boli všetky tí ruskí špionári. Bohu. Poďme do privátky. Choď na svoju. Poďme do privátky. Hovárky. Keď ma zajtra ráno zobudíš, zastavím ťa hrdavým nábojom, ktorý si šetným prvožáka. Lebo ten hrdavý náboj, keď ležáka dobre netrafí, tak ho aspoň otrávi. Mamma mia. No kto mohol čakať, že tu dneska dnes? Aj nikto. Kde ste boli? Keď som tu ja nebol. Kde ste boli? Na trhoch. Čo ste tam robili? Kultúrne sa vzdelávali. To vidím. Daj mi to sem. A Boh už má oholenú hruď? Nemá. To mi tu teraz iba tak vyráš. Aj to som musel povedať do piči. To sa nerieši, ja by som si nechal Všim tiež sa dneska došla. Koho? Tebe. Kam? Na telefón. Kde? Čo ja viem? Ešte raz opakujem aspoň. Že tuším, SMS-ka došla. Mne? No ja neviem, tam zazvonila Nokia. Nokia. Hej. No, pičo. Čo, kokot? Pohanení sme. Nevadí. Moje šlapky. Mám to tušiť. Dal som. Ja. Že Milan tam není. Ma. No, kurva. Mám si odpúť. Nie. Čau. Ups. Pozdravujte svoje Milanku. To je veľmi dobrý alkohol, páni. Čau. Čau. Hafky.